sviatočnému receptu si to pýtalo aj špeciálneho hostia a tým je dnes moja mamina. Ahojte. Zakladateľka spoločnosti Zdravé ovocie a dnes si spolu pripravíme našu kapustnicu. Tak ja mám dnes voľno a celú kapustnicu bude robiť moja mamina. Môžeš ísť na to. Do rozpálenej masti pridáme cibuľu. Do udusenej cibulky pridáme údené mäsko. Presmahneme a v zápätí môžeme pridať aj klobásku nakrájanú na kocky. Úplne výborné je, keď máte mäsko aj klobásku domácej výroby, čo my máme. Kde si s tými hríbami? Idem. Keď máme kapustničku takto pripravenú, pridáme do nej sušené hríbiky, ktoré sme si namočili aspoň 24 hodín vopred. Pridávame bujonku, pretože mladá generácia, tým myslím moju dcéru, by klasickú vegetu do takéhoto pokrmu nezniesla. A samozrejme nám do kapustnice nesmie chýbať kapusta, ktorú podľa môjho receptu pridávam aj so šťavou. Necháme to hodinu podusiť. Mami, kým sa nám tá kapustnica spraví, ty by si zatiaľ mohla povedať, koľko si už rokov v obore s ovocím a zeleninou. Vyše 30 rokov a náš spoločný projekt Zdravé ovocie tento rok už oslavil 10 rokov. Som taká rada, že sme sa spojili. Podobne. To voní. Sa teším. My máme návrh radie smotanú kyslú. Prajeme vám pekného Silvestra. A šťastný nový rok s tou najlepšou kapustnicou. Vynikajúca.